Dobrý deň, vítajte. Začína sa relácia Práca pre teba magazín. Situácia na pracovnom trhu je stále veľmi zložitá. Aj napriek tomu vám dnes predstavíme oblasť, kde hľadajú nových zamestnancov. Konkrétne ide o technické pozície pri obsluhe a údržbe elektroenergetických zariadení na západnom Slovensku. V štúdiu už vítam pána Andreja Jurisu, predsedu predstavenstva spoločnosti pôsobiacej v oblasti distribúcie elektriny. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež aj pána Jozefa Labudu, ktorý vedie úsek sieťového servisu. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Juris, dnes iba málo firiem hľadá nových zamestnancov. Vaša firma má opačné garde, naopak prijímate a hľadáte nových zamestnancov, pracovníkov. Skúste povedať konkrétne v akej oblasti? Veľmi rád. Dobrý deň, prajem. Naša firma pôsobí na elektroenergetickom trhu už 90 rokov. Pôsobíme v oblasti elektroenergetiky, predaja a distribúcie elektrickej energie na západnom Slovensku, ale samozrejme sme otvorení v tých voľných pozíciách, ktoré máme, prijať pracovníkov v podstate z celého Slovenska. A v súčasnosti hľadáme predovšetkým ľudí, ktorí sa zaoberajú údržbou zariadení našich jednotlivých regiónov. Tí, ktorí v podstate pracujú, jak sa hovorí, so živým zariadením, ktorí robia údržbu, opravy, chodia na výjazdy, vtedy, keď máme výpadok elektriny. Elektrická energia je pre nás všetkých už úplnou samozrejmosťou. Ako náhle ale príde k nejakej poruche, vtedy si uvedomíme, že bez nej už ani nevieme existovať. V tom prípade nastupujú odborníci, ktorí túto poruchu odstraňujú samozrejme a práve takýchto špecialistov hľadáte. Presne tak. Našim cieľom je dodávať elektrinu 24 hodín denne, 7 dní v týždni, čo samozrejme nie je vždy možné, pretože napríklad, keď je zlé počasie, búrka a podobne, tak padne strom na naše vedenie, nastáva porucha, výpadok elektrickej energie, alebo napríklad pri nejakej rekonštrukcii zariadení a nejakej stavbe nastáva porušenie vedenia, opäť výpadok. V takých prípadoch sú naši pracovníci pripravení, aby prišli na to miesto, lokalizovali poruchu a samozrejme čo najrýchlejšie opravili vedenie alebo to dané poškodené zariadenia, nastolili v podstate obnovu dodávky elektrickej energie. Na toto v podstate my máme etablovaný alebo nastavený počet pracovníkov, či už z hľadiska počtu, ale aj z hľadiska jednotlivých regiónov na západnom Slovensku. A ovšem, keďže požiadavky zákazníkov sú neustále sa zvyšujú, takisto aj my máme sprísňujúce sa normy, ktoré nám hovoria čím ďalej, respektíve čím rýchlejšie, tým viac musíme prísť na miesto, kde sa opravuje porucha, čiže sa nám tie normy časové skracujú, tým pádom potrebujeme viacej pracovníkov. Z toho dôvodu aj hľadáme. Pán Labuda, akú kvalifikáciu by mali spĺňať uchádzači o zamestnanie na pracovnú pozíciu technici mobilných jednotiek? Mali by mať minimálne stredoškolské odborné vzdelanie, elektrotechnické, ktoré samozrejme musí byť podporené odbornou skúškou a kvalifikačným predpokladom podľa paragrafu 22, prípadne paragrafu 23 v zmysle vyhlášky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. V súčasnosti je to číslo 508, predošlých 718. A samozrejme minimálne potrebujú mať dvojročnú prax, aby im takáto odborná spôsobilosť bola udelená. Toto hovoríme o odbornej praxe, ktorá umožňuje pracovať týmto pracovníkom do napäťovej úrovne 1000 V a takíto ľudia sa môžu uchádzať o toto zamestnanie. Samozrejme, ďalšie predpoklady, keby chceli pracovať v napäťových úrovniach vyšších, ako je do 1000 V bez obmedzenia napätia, keďže aj o takéto zariadenia sa staráme, je potrebná už tá prax pri tejto kvalifikácii väčšia. Paragraf 22 hovorí o samostatnom elektrotechnikovi, ktorý môže samostatne vykonávať túto prácu. Paragraf 23 je to už elektrotechnik, ktorý môže riadiť nejakú činnosť, nejakú pracovnú skupinu. Samozrejme, pri takejto kvalifikácii a pozícii bez obmedzenia napätia na tej najvyššej napäťovej úrovni je potrebná 6-ročná prax. To znamená, že ak uchádzač o toto konkrétne pracovné miesto má záujem, ale nemá prax, pripúšťate, že teda existuje možnosť, že ho príjmete? Už samotná garancia práve odbornej spôsobilosti podľa paragrafu 22 hovorí, že už musí mať tento
uchádzač za sebou odbornú prax, ináč by nemal pridelený príslušný paragraf. Samozrejme, tá prax v danom odbore a na daných zariadeniach, ktoré my vlastne obsluhujeme, nemajú kde získať. Spravidla firmy, ktoré sa zaoberali takouto energetickými zariadeniami, už majú na to dodávateľské firmy, nemajú vlastných zamestnancov, tak ostatnú prax na týchto zariadeniach získajú vlastne už u nás pravidelnými preškoleniami, odbornými školeniami na nové technológie, nové pracovné postupy, ktoré sú zavádzané. V neposlednom rade takisto veľký dôraz kladieme na školenia v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, kde pravidelne na ročnej báze preškolíme týchto ľudí a my vlastne sami v spoločnosti zabezpečujeme aj odborné školenia a zvyšovanie kvalifikácií týchto ľudí. Tam smerovala moja ďalšia otázka, že či je takéto školenie naozaj veľmi dôležité, pretože naozaj ide veľakrát o nebezpečnú prácu a možno dopovedzme aj, z čoho také školenie samotné pozostáva. Keď zoberieme práve tú bezpečnosť ochrany a zdravia pri práci, tak toto uchádzač vlastne absolvuje ako vstupné školenie u nás. To znamená, pozostáva to z nejakých základného preškolenia o práca, ktoré sa vyskytujú, o nebezpečnosti práve pohybu v priestoroch energetických zariadení, v blízkosti týchto zariadení a má vlastne inštruktážov dané či už videom alebo nejakými testami, má dané vlastne pracovné podmienky, na základe ktorých môže pracovať. Samozrejme, po nástupe sú pravidelné tieto školenia na ročnej báze, kde sa pripomínajú tieto veci z hľadiska pravidiel bezpečnosti pri práci jednotlivým zamestnancom. Takže cyklične obnovujeme stále vzdelanie týchto ľudí v našej spoločnosti. Páni, poďme sa ale teraz pozrieť do minulosti, poďme z tej teórie do praxe a pozrime sa na oblečenie, pracovné oblečenie, takisto aj možno pracovné podmienky technikov, ako to vyzeralo kedysi a ako dnes. Máme k dispozícii fotografie. Tak sa poďme na ne pozrieť a prípadne ich samozrejme môžete okomentovať. A ako môžeme vidieť, ozaj je to minulosť taká nedávna, niekoľko desiatok rokov dozadu. Pracovníci, ľudia možno toto majú v pamäti, montéra na rebríku, pripevneného na stĺpe, ktorý ide opravovať elektrické vedenie. Ako si môžeme všimnúť, oblečenie, ktoré mali, bolo bez nejakých ochranných pracovných pomôcok, nebola tam prilba, nebolo nič. V súčasnosti naša spoločnosť kladie veľký dôraz na to, aby títo pracovníci boli dostatočne vybavení ochrannými pracovnými pomôckami. Ako vidíme na nasledujúcej fotke, sú to vlastne montérky, ktoré sú z nehorľavého materiálu, prilba, ktorá má ochranný štít, ktorá umožňuje ochraniť toho zamestnanca pred zásahom nejakého elektrickej energie. Montážne plošiny, ako bolo vidno, už v súčasnosti, aj keď v menšej miere použijeme stále rebríky, ale vo väčšine prípadov pre urýchlenie odstraňovania nejakej poruchy používame už aj montážne plošiny. Toto je príklad ozaj toho, kedysi tí ľudia to, čo našli na dvore, to, čo našli niekde v šatni, to si obliekli, v tom išli pracovať a jednoducho tá ochrana zdravia pri práci bola veľmi nízka. Toto, ako sme videli na týchto fotkách a môžeme vidieť aj na tejto nasledujúcej, je úplne opačný obraz a je vidno práve aj ten progres v tejto oblasti, ktorej sa venujeme. Má tu bezpečnostný postroj, ktorý ho zabezpečuje pri prácach vo výškach, montérková blúza, celá kombinéza, ktoré z nehorľavého materiálu, prilba so štítom. Takže to sú také základné prvky, ktorým sa venujeme a vyzbrojujeme vlastne našich zamestnancov pre bezpečnú prácu. Na tých fotografiách neboli ani rukavice a takisto asi aj topánky neboli ideálne, ako sú dnes? Tie topánky, tá obuv je ozaj v tvare pevnostnej obuvy, ktorá vlastne nám umožňuje pracovať v teréne, keďže naši zamestnanci 365 dní v roku pracujú v teréne, 99% činností je vykonané v teréne na distribučných zariadeniach, ktoré obsluhujeme. K tým technológiám ešte možno ozaj podať ten rozdiel s tou minulosťou, ako je tu možné aj vidno. Skúšačka elektrického napätia, vadaska, tá sa používa stále aj dodnes, ale už práve pre tie práce a obmedzenie bez prúdia u zákazníka sa používajú technológie práce pod napätím. V neposlednej rade títo zamestnanci samozrejme využívajú výpočtovú techniku, kde online získavajú informácie od správcu siete, či už od dispečera z hľadiska možno porúch a lokalizácie porúch a takisto online informácie poskytujú naspäť týmto zadávateľom. To znamená, že každý jeden technik má k dispozícii takýto počítač?
Je to pracovná skupina, ktorá pozostáva zväčša z 2 členov a v každej tejto pracovnej skupine je k dispozícii takýto počítač a tým pádom máme evidenciu o polohe našich mobilných dvojíc a samozrejme online sa im posielajú tieto informácie a pracujú. Každý v tejto dvojici má jeden počítač v dispozícii, táto pracovná skupina. Z hľadiska tej bezpečnosti by ma možno zaujímalo, aký je rozdiel v týchto materiáloch, ktoré sme si aj teraz predstavovali, tieto vlastne pracovné pomôcky technikov. Ako možno si spomeniem na tú fotku predtým, keď viseli tí chlapci na tom rebríku a holé vodiče opravovali holými rukami bez napätia, tak v súčasnosti práve toto sú izolačné veľmi kvalitné materiály, ktoré sa používajú pri týchto prácach a to umožňuje vlastne pracovať pod napätím a bez toho, aby sme v nejakej maximálnej miere obmedzili zákazníka v dodávke elektrickej energie. Tak ako sme mali práve možnosť vidieť, naozaj technici pracujú s modernými prístrojmi a takisto technológiami. Pán Juris, myslíte si, a myslím si, že je na mieste otázka, či školy pripravujú takých absolventov, akých vy naozaj skutočne potrebujete? Ako je to v praxi, ako to vyzerá? Je to v súčasnosti dosť problém, pretože v minulosti bol celý rad odborných škôl, ktorí pripravovali ľudí s technickým zameraním, hlavne v oblasti elektroenergetiky. V súčasnosti tých škôl je pomenej. A vzhľadom na to, že ten záujem asi celkovo mládeže o technické profesie na Slovensku je veľmi nízky, čiže tým pádom evidujeme aj podstatne menší záujem na pracovnom trhu ľudí, ktorí majú technické vzdelanie, strednú odbornú školu a ktorí sú pripravení zamestnať sa u nás, získať tú odbornú prax, urobiť si kvalifikačné skúšky a následne byť plnohodnotnými pracovníkmi v elektroenergetike. Samozrejme, nestojíme pasívne na tom pracovnom trhu, snažíme sa rozvíjať spoluprácu s odbornými školami, strednými odbornými, ale aj vysokými samozrejme. Ako príklad môžem spomenúť strednú odbornú školu v Trnave, kde máme veľmi dobrú spoluprácu už niekoľko rokov. Poskytujeme štipendia žiakom, takisto chodia k nám na odbornú prax do našej firmy niekoľkokrát do týždňa. A samozrejme po skončení školy ponúkame týmto absolventom zamestnanie. Obdobne spolupracujeme s vysokými školami. Ako jeden z príkladov by som spomenul Slovenskú vysokú školu technickú, alebo teda Slovenskú technickú univerzitu už. A absolvoval som to ako vysokú školu, teraz už sú to všetko univerzity, si to veľmi pamätám podľa starého názvu. Kde teda máme takisto spoluprácu s touto školou jednak pri podpore absolventov, kde hľadáme teda stážistov a absolventov a takisto robíme rôzne odborné projekty na sledovanie a skúmanie nových technológií. Máme rozbehnutú, minulý rok sme rozbehli jeden projekt na skúmanie nových tzv. Inteligentných technológií. Založilo sa kompetenčné centrum pre inteligentné technológie, kde je nielen vysoká škola, je tam aj Akadémia vied, rad energetických podnikov, ktoré je v podstate také celoslovenské združenie na práve sledovanie nových technológií a aplikáciu tých nových technológií v praxi. Do praxe zároveň. Presne tak. Je možno nejaká rozdielnosť v rámci tej spolupráce so strednou školou a s vysokou školou, alebo je to o tom istom? Ten charakter spolupráce v zmysle toho, že hľadáme záujemcov v radoch študentov predovšetkým na to, aby teda sme im poskytli nejakú stáž, možno stáže, odbornej praxe a následne zamestnanie, to je rovnaké. Samozrejme, ten charakter potom tej odbornej spolupráci je iný, predsa len s vysokou školou. Tam sa zameriavame, ako som spomenul, na teda sledovanie nových technológií, ktoré prichádzajú na trh a akým spôsobom ich môžeme aplikovať v elektroenergetike. S tými strednými školami je to predovšetkým o reflexiu tých našich každodenných potrieb, ako napríklad tu sme ukázali chlapcov, ktorí sú ako technici mobilnej jednotky, akým spôsobom škola môže reflektovať tieto potreby praxe vo svojom školnom alebo v školskom programe. My sme sa vlastne celú dnešnú reláciu rozprávali o jednej profesii, a to o profesii technika. Vedeli by ste možno bližšie špecifikovať ďalšie požiadavky na ďalšie voľné pracovné miesta? Máme rad ďalších voľných pracovných miest. Ako príklad by som spomenul
správcov elektrotechnických zariadení, čo je teda profesia, kde sa vyžaduje už vysoká škola technická a ideálne aj pár rokov praxe. Takisto je rad pracovných pozícií alebo príležitostí v administratíve, v oblasti financií, ale keď zabrdnem aj mimo distribúciu elektrickej energie, aj v oblasti predaja elektriny. Páni, veľmi pekne vám ďakujem. Ďakujeme za vaše rady. Naozaj sme sa dozvedeli veľa nových informácií, o ktorých sme ani len možno niektorí z nás netušili. Pekný deň vám ešte želám. No a vy, milí priatelia, opäť o týždeň v útorok sme tu s našou reláciou. Dovtedy dovidenia.